Vstávajte, pastieri, berte sa hor, aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokom takej žiari. Len sa ma nebojte, pastúškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleme, Ježiš malý, ktorého odávna ste čakali. A nájdete kráľa kráľov, Ježiška malého pána pánov. V mestečku Betleme v jaslíčkách na slame leží náš Spasiteľ narodený, v chudobných klienočkách položený. V mestečku Betleme v jaslíčkách na slame leží náš Spasiteľ narodený, v chudobných klienočkách položený. Čože to má byť v Betleme? Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Ej, pastieri, aké to chýri, aký hlas, či sa mi sníva, či anjel spieva a zve nás. No nemeškajme, hore sa majme, je iste niečo nového, neslychaného pri meste. Niečo nového, neslychaného pri meste. Poďme, bratia, do Betlema, čo tá žiara nad ním znamená. Anjeli tam lietajú, veľmi krásne spievajú, hľaďte, hľaďte, veď nám kývajú. Srdiečko, naše malé srdiečko, bije preňho tichúčko, priprav
naše malé srdiečko bije preňho tichúčko, pripraví mu teplé miestečko.